jeden malý princ, ktorý býval na planéte ani nie o mnoho väčšej než on. A potreboval kamaráta. Pre tých, čo chápu život normálne, by to takto vyznelo oveľa pravdivejšie. Naučil som sa pilotovať lietadlá. Poprelietal som krížom krážom takmer celý svet. A zemepis mi v tom naozaj hojne poslúžil. Na prvý pohľad som vedel rozoznať Čínu od Arizóny. Zíde sa to, najmä keď človek v noci zablúdi. A tak som žil sám. Nemal som nikoho, s kým by som sa mohol od srdca pozhovárať. Až kým som pred 6 rokmi nepristál na Sahare. Mal som poruchu motora. Čosi sa mi v ňom pokazilo. Keďže som bol sám, nemal som so sebou ani mechanika, ani nejakého spolucestujúceho, musel som sa sám pustiť do dosť zložitej opravy. Bola to pre mňa otázka života a smrti. Pitnej vody som mal v zásobe sotva na týždeň. Prvý večer som teda zaspal na piesku, 1000 míľ vzdialený od akejkoľvek obývanej krajiny. Cítil som sa osamelejší, než akýkoľvek stroskotanec na plti uprostred oceána. Iste si viete predstaviť môj údiv, keď ma na úsvite zobudil čudný tichý hlások. Prosím ťa, nakresli mi baránka. Vyskočil som na rovné nohy, ako by do mňa udrel blesk. Poriadne som si popretieral oči a uvidel som malého človečika, ako si ma vážne obzerá. Počuj, a čo tu vlastne robíš? Prosím ťa, nakresli mi baránka. Takto som sa teda zoznámil s malým princom. Trvalo veru dosť dlho, kým som pochopil, odkiaľ prišiel. Malý princ mi dával veľa otázok, ale zdá sa mi, že moje otázky prepočul. Sem tam vyslovil náhodne nejaké slová a tie mi postupne všetko objasnili. A to je čo za čudo? To nie je čudo. To je stroj, čo lieta. Lietadlo. Moje lietadlo. Ako to? Ty si spadol z neba? Áno. To je zábavné. Takže aj ty si prišiel z neba. Z ktorej planéty pochádzaš? A tak som získal veľmi dôležitý poznatok. Dozvedel som sa, že jeho rodná planéta je sotva väčšia než nejaký dom. Mám vážne dôvody na to, aby som bol presvedčený, že planéta, z ktorej malý princ pochádza, je asteroid B612. Cítim preveľký žiaľ, keď zapisujem tieto spomienky. Prešlo už celých 6 rokov odtedy, ako môj priateľ odišiel odo mňa aj s tým svojím baránkom. Chcem ho tu opísať a robím to preto, aby som na ňo nezabudol. Je smutné, keď zabúdame na priateľov. Nie každý má priateľa. Napríklad malý princ mal svoju kvetinu. Na planéte malého princa rástlo odjak živa veľa obyčajných kvetín, okrášľaných jedným radom okvetných lupienkov, ktoré vôbec nezaberali miesto a nikomu neprekážali. Zaskveli sa ráno v tráve a večer zhasínali. Táto kvetina však jedného dňa vyklíčila zo semena, priviatého nevedno odkiaľ. A malý princ celkom zblízka, zblízučka pozoroval jej klíček, ktorý sa vôbec nepodobal na ostatné výhonky. Mohol to byť nejaký nový druh baobabu. No výhonok rýchlo prestal rásť a začal chystať kvet. Malý princ bol pri tom, keď sa na výhonku zjavil veličizný puk. Tušil, že sa z neho vykľuje čosi čudesné.
Lenže kvetina, zahalená zeleňou, nie a nie ukončiť prípravy na plný rozpuk svojej krásy. Strojila sa pomaly, ukladajúc lupienok k lupienku. Nechcela výsť na svetlo, dokrkvaná ako vlčie maky. Chcela sa ukázať iba v plnom lesku svojej krásy. Bola náramne koketná, len čo je pravda. Jej tajnoskárske obliekanie trvalo viac dní. A potom, jedno ráno, bolo to práve pri východe slnka, sa konečne ukázala. Práve som sa zobudila. Prepáčte, som ešte neučesaná. Aká ste krásna. Však, no len si pomyslite, zrodila som sa v tú istú chvíľu ako deň. Malý princ zaraz usúdil, že nie je práve skromná, ale jednako bola ľúbezná. Tuším, že je čas raňajkovať. Boli by ste takí dobrí a postarali by ste sa o mňa? A malý princ, celý v rozpakoch, hneď doniesol polievaciu krhlu s čerstvou vodou a kvetinu obslúžil. Nuž, takto privádzala kvetina malého princa do rozpakov svojou trochu ukrývanou márnomyseľnosťou hneď od prvej chvíle. Jedného dňa napríklad rozprávala malému princovi o svojich 4 trňoch a medzi iným povedala: Mohli by sem prísť tigre. Tie majú pazúry. Na mojej planéte nie sú tigre. A okrem toho, tigre nejedia rastliny. Ja nie som rastlina. Odpuste. Tigrov sa vôbec nebojím, ale mám hrôzu sprievanú. Nevedeli by ste mi obstarať nejaký kryt? Má hrôzu sprievanú? To je veru zlé, ak ju má práve rastlina. Táto kvetina je neúrekom zložitá. Večer ma dáte pod sklený príklop. U vás je naozaj chladno. Máte to tu zle zariadené. Viete, tam odkiaľ pochádzam, je teplúčko. Máme tam tak okolo 32 stupňov a... Zrazu zmlkla. Dostala sa sem predsa v podobe semienka. Preto nemohla nič vedieť o iných svetoch. Zahambená, že sa dala pristínuť pri takom smiešnom klamstve, 2 či 3 razy zakašľala, aby malého princa obalamutila. Tak čo bude s tým príklopom? Práve som chcel ísť poň, ale zdržali ste ma. Rozhovorili ste sa. Znova sa silila do kašľa, aby v malom princovi zbudila ešte aj výčitky. A tak jej malý princ, hoci plný dobrej vôle a lásky, začal nedôverovať. Bral vážne jej bezvýznamné slová a zostal veľmi nešťastný. Radšej som ju nemal počúvať. Kvetiny vôbec netreba počúvať. Máme sa na ne dívať a vdychovať ich vôňu. Tá moja zaplnila vôňou celú moju planétu, ale nevedel som sa z toho tešiť. Vieš, vtedy som ešte nič nechápal. Mal som ju posudzovať podľa skutkov a nie podľa slov. Naplňala ma predsa vôňou a jasom. Za žiadnych okolností som nemal újsť. Mohol som za jej úbohými drobnými klamstvami objaviť jej skutočnú citlivosť. Kvetiny majú v sebe toľko protirečivosti. No ja som bol ešte primladý na to, aby som vedel ľúbiť. Malý princ mi rozprával mnoho príbehov. O asteroidoch a planétach, ktoré navštívil. O kráľovi, chvastuňovi, pianovi, obchodníkovi, ktorých stretol. Aj o našej zemi. Rozpoviem vám príbeh o líške. V tom sa zjavila pred ním líška. Dobrý deň. Dobrý deň. Som tu, pod jabloňou. Kto si? Čo si? Si ozaj chutná. Som líška. Hýbaj sa so mnou hrať. Som smutný. Veľmi smutný.
Nemôžem. Nepútam k tebe nejaký záväzok. Aha, tak odpusť. Ale čo je to záväzok? Zrejme nie si odtiaľto. Čo tu vlastne hľadáš? Ľudí. Ale čo znamená byť pripútaný záväzkom? Vieš, ľudia majú pušky a poľujú. Je to galiba. A chovajú aj sliepky. To je ich jediná prednosť. Hľadáš sliepky? Nie. Hľadám priateľov. Čo znamená byť pripútaný záväzkom? To je čosi teraz už veľmi zanedbávané. Znamená to vlastne vytvoriť si k niekomu vzťah. Vytvoriť si vzťah? Tak je. Ty si pre mňa napríklad len chlapčekom. Jedným zo 100 miliónov podobných chlapčekov. A ja ťa nepotrebujem. Ani ty ma nepotrebuješ. Som pre teba len jednou zo 100 000 líšok. Ak si vytvoríš ku mne vzťah, budeme potrebovať jeden druhého. Ty budeš pre mňa jediný na svete a ja zas pre teba jediná na svete. Aha, už začínam chápať. Napríklad jedna kvetina. Myslím, že má tiež ku mne vzťah. To je možné. Na zemi sa prihodí všeličo. Ale to nie je na zemi. Líšku na vidomoči pochytila zvedavosť. Nie? Tak na nejakej inej planéte? Áno. A sú na tej planéte aj poľovníci? Nie. Ohromné. A sliepky? Nie. Nič na svete nie je dokonalé. Môj život je jednotvárny. Ja naháňam sliepky a mňa zase naháňajú ľudia. Všetky sliepky sú jedna druhej podobné a všetci ľudia sa jeden na druhého ponášajú. Nož, tu i tam sa aj nudím. Ale ak budem vedieť, že máš ku mne vzťah, to ako keby môj život presvietilo slnce. Obilné polia mi nič nepripomínajú. Lenže ty máš vlasy, čo žiaria ako zlato a ako obilie. Ich zlatožltá farba mi bude pripomínať teba. A to bude nádherné. Tak čo, chceš, aby sme si vytvorili k sebe vzťah? Pravda, že chcem, ale nemám veľa času. Ešte by som mal nájsť priateľov a spoznať veľa vecí. Spoznať možno iba veci, ku ktorým si vytvoríš vzťah. Dnes už ľudia na to vôbec nemajú čas. Kupujú v obchodoch hotové veci. A keď nie je do obchodov, kde by predávali priateľov, ľudia nemajú už ani priateľov. Ak chceš mať priateľa, pripútaj si ma. Ale čo mám spraviť, aby som si ťa pripútal? Musíš byť veľmi trpezlivý. Napríklad teraz. Posadíš sa v tráve kúsok odo mňa. Ja budem z boku po tebe pokúkovať a ty nepovieš nič. Rozprávanie je napokon iba zdrojom nedorozumení. No každý deň si môžeš prisadnúť bližšie a bližšie. Princ sa na druhý deň k líške vrátil. Mal si prísť radšej v tú istú hodinu ako včera. Keby si mal prísť, dajme tomu o 4:00 popoludní, ja by som už od 3:00 začínala byť šťastná. A čím viac by sa blížila stanovená hodina, tým šťastnejšia by som sa cítila. O 4:00 by sa ma už zmocnilo vzrušenie a nepokoj. Takto by som pochopila cenu šťastia. Tak sa stalo, že malý princ nadviazal s líškou priateľstvo. Keď sa však potom priblížila hodina odchodu, líška povedala malému princovi. A teraz budem plakať. Vidíš, sama si to zavinila. Veď ja som ti nechcel spôsobiť žiaľ. Sama si sa ku mne pripútala. Máš pravdu. Ale ty teraz budeš plakať. To budem. Tak potom z toho nič nemáš. Ba mám. To, čo som ti hovorila o farbe obilia.
Potom dodala. Vyber sa za rúžami. Ešte raz si ich poobzeraj a uvedomíš si, že tá tvoja je na svete jediná. Potom sa vráť ku mne, aby si sa so mnou mohol rozlúčiť a ja ti dám do daru jedno tajomstvo. Malý princ sa pobral za rúžami. Veru sa tej mojej vôbec nepodobáte. Veru, že sami o sebe ešte nič neznamenáte. Ani vy ste k sebe nikoho nepripútali. Ani vás nik k sebe nepripútal. Je to s vami ako s mojou líškou. Donedávna to bola len líška ako 100 000 iných. Lenže ja som si z nej spravil priateľku. A teraz je pre mňa jediná na svete. Ste krásne, ale ste prázdne. Pravda, že keby nejaký náhodný chodec prešiel popri mojej ruži, isto by sa mu zdala podobná, ako ste vy. Lenže ona je pre mňa dôležitejšia, než vy všetky dokopy, lebo ju jedinú som polieval. Len na ňu jedinú som dal príklop, ju jedinú som chránil pred vetrom. A len ju jedinú som počúval, či sa ponosovala, či vychvaľovala, dokonca zavše aj mlčala. Pretože je to moja ruža. Potom sa vrátil k líške. S Bohom. S Bohom. A teraz si vypočuj moje tajomstvo. Je celkom prosté. Vidieť možno len srdcom. Podstata je okom neviditeľná. Podstata je okom neviditeľná. Zopakoval malý princ, aby si to zapamätal. To už bol 7. deň od môjho núdzového pristátia na púšti a keď som počúval príbeh o líške, práve som pil poslednú kvapku zo svojej zásoby vody. Ach, tie tvoje zážitky sú skutočne úchvatné. Vieš, ľudia na tvojej planéte pestujú napríklad v jednej záhrade až 5000 ruží a jednako im to nepomôže nájsť to, čo hľadajú. Nepomôže. A pritom to, čo hľadajú, by mohli nájsť v jedinej ruži alebo v niekoľkých kvapkách vody. Pravda, že by mohli. Lenže oči sami o sebe sú slepé. Treba hľadať srdcom. A do dnešného dňa ubehlo odvtedy, veru, 6 rokov. Doteraz som ešte nikdy ten príbeh neporozprával. Priatelia, ku ktorým som sa vrátil, boli veľmi radi, keď ma uvideli živého. Bol som smutný, ale hovoril som im, to je z únavy. Teraz som sa už trochu upokojil. Pravdu povediac, nie celkom. No viem, že on sa vrátil na svoju planétu, lebo keď svitol nový deň, jeho som tu už nenašiel. Za noci rád počúvam hviezdy. Hrajú ako 500 miliónov zvončekov. A to je veru veľká záhada. Vám všetkým, čo máte radi malého princa, nič vo vesmíre nemôže byť ľahostajné. Ani to, či kdesi, nezáleží kde, obhrízol nejaký trebárs neznámy baránok jednu rúžu. Nad nami je obloha plná hviezd a planét. V tej nekonečnej podstate si položte otázku. Obhrízol tú rúžu ten baránok, či neobhrízol? A uvidíte, ako všetko dostane nový význam. A nik z dospelých nepochopí,
že je to až také dôležité. Táto dramatizácia rozprávky Malý princ od Antoána de Saint-Exupéryho vznikla v spolupráci Detskej univerzity Komenského a projektu Rozprávky pre malé pastelky. Pripravili ju pre vás poslucháči Detskej univerzity Komenského a vystúpili v nej Peter Smrek ako Malý princ, Sára Margita Balušíková ako rozprávačka, Madeleine Geisbergová ako Kvetina, Ema Brestovanská ako Líška. A postavu Leca pre projekt Rozprávky pre malé pastelky stvárnil Juraj Kukura. Dramatizáciu Malého princa na základe prekladu Hany Ponickej pripravili Petra Gažíková-Lángová a Silvia Jursová. Réžia Tibor Frlajs, zvukový majster Rudo Nať, hudba Michal Matejčík.